Dobrý deň. Ľudky, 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 máme ľudky. Keby sme hrali s Huberom, by si nevyčal. Poďme, Radok! Oj. A kde? Začalo majstrov Petrovský je proste Radok. Daj už gól na tvoje cie, lebo majú chytáča. Ako? Dobre, chlapci, Ja som videl, že snajper... Ty si videl, aký ho tam? 17. minúte sa domáci ujímajú riešenia 1-0. Preto hráč číslo 10 Jakub Bučo. Ruky Radok 1-0. Ak ich nedeme pozbudzovať, tak to nevyhráme, budete vidieť, ale ich treba zobudiť. Začal druhý počas stretnutia ruský Liptovský Radok. Stav po prvom počase 1-0 pre domáci. Poďme. Traja ste tam. Pretože! Ježiši. Domáci vyšiel na 2-0. Stretol bol hráč číslo 7 Peter Gorgol. Ruky Radok 2-0. Ešte 5 kusov! Ešte 5! Čo je? Rozvelaj na tú cestku! Rozvelaj! Fantomas! Piďte tam! Dalo! Aké číslo? Číslo 7. Gospodáriateľia, kde ste? Daj ho vyviedať ho. To je veľký fotbalku, práve aj vrátku. Ešte nikto nezoberie. Červená karta Hudrovský hráč číslo 17 Marian Anua. Poďme ešte! Hej! Ty držíte miesto! Vypúkame! Dobre, Múdro! Sa šmykne na lopte a budeš robiť to svoje. Vráť sa, daj mu červenú! Hej, držím mu miesto. Žltú kartu dostal aj tréner Rusu. Jebať fotbal je každý. Nepočuješ, čo ti vraví? A niekde aj tréner. Kde ho držíte to vráti? Prečo ho držíte? Vyzerali za žltú nemusím zvoniť. Druhú? A minimálne 3 zápasy, ako Žabka dostal, za toto isté. Nadal rozhodcom, rozhodcami zápasy. 3 zápasy dostal. Veď to im nedal? Ale čo bolo napísané? Čo pískajte mi čudáci? Ako? No? Máme tretí. Ešte 3! Dalo! No si sa ukázal, pomedzi. Ako sa mení baterka? Kladivom. Ako? Jedni ho dole, oni ti to vymenia. Hráčov! Dík. Posledný krát! Zachránite
Daj hráčov! Čo chceš povedať ty? Hej, dávaj mu kartu! A druhú! Daj ho preč, druhú! Daj ho von! To je nejmíň 3 zápasy. Pauzu tu! No poď medzi nás, judáci! No pýtaj, čo urobil? A čo sa s ním bavíš? V 73. minúte vylúčený tréner Aj tak si skončil na lavičke hráčku. Dobre. Vypni kameru, stačilo. Nie, ešte nemôžeš? Dobre. Ak by sa čo Chlapci, sídlo. vedete, stand ovation, už viacej víťazstva tu nebudete vidieť, tak poďme. Čo, nebudete vidieť viacej víťazstva, takže chlapcov ideme vidieť. skončil No, stretnutie Ruky Liptovský Rádok s výsledkom 2-0 pre domáce mužstvo. Vážení priatelia, ďakujem vám za účasť. Dovidenia. dobre Mišo, dobre! Ale len skoro. Mišo, vynikajúce! Krásne! Ale skoro má infarkt chytil, veď vy neviete góla dať, mohlo byť 7-0. Peťo, výborne! Majo, ty si najlepší vedúci! No Adam, najlepší brankár!